Košickí motoristi, avšak najmä tí, ktorí bývajú na sídlisku Ťahanovce, v týchto dňoch už skúšajú kvalitu zrekonštruovanej hlavnej ťahanovskej motoristickej tepny ázijskej triedy. Po dlhých 10-ročiach nevyhnutných oprav výtlkov na ceste sa o kompletnú rekonštrukciu vozovky postaralo mesto Košice prostredníctvom inžinierských stavieb. Na sídlisku sa ukončila aj rekonštrukcia ďalšej dôležitej cesty, americkej triedy. Inžinierské stavby ju pre mesto urobili zadarmo. Aj toto bereme ako príklad spolupráce firiem, ktoré pre mesto pracujú, že čas toho, čo od mesta vezmú, takouto formou vrátia a myslím si, že všetci Ťahanovčania sa tešia z toho, že majú úžasnú azijskú triedu, ak nie americkú, ktorá je úplne nová. Rekonštrukcia americkej triedy sa začala koncom septembra a ukončili ju 4. októbra. Práce pozostávali z odfrézovania starého asfaltového povrchu vozovky a opätovného vyasfaltovania americkej triedy v úseku od križovatky s ázijskou triedou po križovatku s európskou triedou v jednom smere, vrátane všetkých s tým súvisiacich prác. V poslednom období máme šťastie, že v súťažiach na tieto veľké rekonštrukčné práce sú úspešné iba veľké nadnárodné spoločnosti. Jednu časť rekonštrukcií robila firma Eurovia, ktorá to robila na absolútne profesionálnej úrovni a túto istú líniu, v tejto istej línii pokračovali inžinierske stavby, čo je mimoriadne dôležité, pretože máme silných partnerov, ktorí počas rekonštrukcií, aj keď sú akékoľvek technické problémy, vedia všetko vyriešiť a nie je problém ani so subdodávateľmi, ani s materiálom, ani s technickými kapacitami, ani s ľuďmi. Takže aj tá rýchlosť, aj kvalita prevedenia svedčí o tom, že to naozaj robia veľké nadnárodné spoločnosti. Spoločnosť inžinierske stavby Košice rekonštruovala ázijskú triedu od apríla do septembra tohto roka. Kvôli počasiu musel byť termín realizácie stavby posunutý až o 10 týždňov. Vzhľadom na to, že to spôsobilo istý diskomfort pre Ťahanovčanov, ale aj s prihliadnutím na dobrú spoluprácu s mestom, sa spoločnosť inžinierske stavby po dohode s vedením mesta rozhodla, že predĺženú dobu čiastočného obmedzenia dopravy spôsobenú prácami navyše obyvateľom mesta vykompenzuje, konkrétne s rekonštruovaním americkej triedy na vlastné náklady. Týmto darom, týmto urobením americkej triedy firma dala z vlastných prostriedkov objem približne 200 000 eur, čiže každý si môže prerátať, že to bol dar naozaj veľmi hodnotný a pre všetkých ľudí, ktorí na Ťahanovciach bývajú, aj veľmi potrebný. Historický moment prežívali v košickej zoo v Kavečanoch. Prvýkrát totiž poskytli zvieratá vychované vo svojej opatere inej zoologickej záhrade. Išlo o dva zubre, ktoré 3 hektáre košického výbehu vymenia za takmer 8 hektárov nových pasienkov v rumunskej zoologickej záhrade. No už to začína, by bolo dobre, keby štartovali rýchlo. Prezíznika, veterinárka. Toto je. Poďte ešte skontrolovať. Kto sa pozrie do budy? Kto si dá oko vybiť? Doktor. Good luck. Good luck. Bye bye. Tak boli ste svedkami finálnej fázy nakladania zvierat. My sme dnes vlastne organizovali takú dosť unikátnu záležitosť, nakladku dvoch zubrov európskych z našeho odchovu, ktorých práve, ako vidíte, kolegovia zo zoologickej záhrady v Rumunsku, v meste Târgu Mureș, odvážajú z Košíc. O zubre, ktoré sú už na ceste do nového domova, sa počas celého ich doterajšieho života staral pán pástor, ošetrovateľ, ktorý si ich doslova vypiplal. Ja sám som tu na už 32 rokov, takže... A nie je vám ľúto za tými, ktorí práve dnes odišli? Každé zviera, ktoré mi odíde, chovateľ má ľútosť a za tými zvieratami, lebo sa pipláme od malička. A môžeme len tak dúfať, že v inej zoologickej záhrade sa budú o to takisto starať vzorne ako aj my. Vlastne sme dávali prvýkrát zvieratá ako nová členská zoo EASI do inej zoo, ktorá je v takej pozícii, ako sme boli my niekoľko rokov. Târgu Mureș sú kandidátom na členstvo v EASI ako prvá rumunská zoo. Košická zoo je teda plnoprávnym členom Európskej asociácie zoologických záhrad a akvárií, ktorá patrí k najprestížnejším vo svete. Združuje takmer 400 členov zoologických záhrad a inštitúcií z celého sveta. Sme priamo napojení na informačné kanály v rámci projektov
na záchranu zvierat, na záchranu biotopov. Sme priamo aktívni ako nové centrum ochrany biodiverzity v tej celoeurópskej sieti. A aj naši zamestnanci do budúcna sa budú môcť zúčastňovať rôznych školení, rôznych vedeckých projektov, na ktoré by sme vôbec nedosiahli. A tu ani tak nejde o tú finančnú stránku, ako o to, že vlastne tie kontakty by sme nemali. V súčasnosti chová ZOO Košice 250 druhov zvierat, čo je podľa riaditeľa ZOO Ericha Kočnera maximum, ktoré môže v súčasných chovných zariadeniach ponúknuť. Ak v budúcnosti budeme budovať pavilón šeliem, tak určite budeme mať záujem o čisté usurijské tigre alebo snežné leopardy, ktoré by v tom horizonte niekoľkých rokov mohli napríklad v Košickej zoo pribudnúť. A v prípade, že sa nám podarí vybudovať chovné zariadenia, tak určite ich EASA poskytne do našej zoo bezplatne. Po vyhodnotení pilotného projektu prepravy bicyklov na všetkých linkách MHD v Košiciach dopravný podnik poskytovanie tejto služby predlžuje na neurčito. Službu bude naďalej poskytovať výlučne počas voľných dní. Keďže pri poskytovaní tejto služby nedošlo počas uplynulého štvrť roka k žiadnym nehodám, nepríjemnostiam či komplikáciám, budú počas voľných dní bicykle súčasťou MHD aj naďalej. A ešte zo pár praktických informácií. Za bicykel zaplatíte ako za batožinu 60 centov. Deti do 10 rokov môžu ísť s bicyklom v MHD len v sprievode dospelého. Do vozidla môžete nastúpiť len s vedomím vodiča a iba dverami vozidla, ktoré sú pre tento nástup a výstup určené a označené symbolom bicykla. Bicykel môže byť umiestnený iba v priestore vyhradenom na jeho prepravu. Aj keď bola vyhliadková veža na Hradovej počas leta otvorená denne, od októbra zmenila otváracie hodiny. Ak si chcete v nasledujúcich týždňoch pozrieť mesto z perspektívy, ktorú ponúka, môžete tak urobiť už len cez víkendy od 10. do 17. hodiny. Toto obľúbené výletné miesto je v novembri a decembri mimo prevádzky. Mesto na svojej stránke zverejnilo upozornenie pre podnikateľov, firmy, spoločnosti aj fyzické osoby, aby do konca novembra na základe nariadenia Regionálneho úradu verejného zdravotníctva vykonali povinnú deratizáciu. Nariadenie sa týka mestských častí na celom území mesta, v objektoch a na verejných priestranstvách, v ich správe alebo vlastníctve. Deratizáciu by mali vykonať licencované firmy a potvrdenie o ich vykonaní je potrebné predložiť hygienikom do konca roka.